Bicykel je moja vášeň, môj život. Všetci si myslia, že to sú moje nohy, ktoré ma dostali tam, kde som. Môže byť. Ja však hovorím, že bez rúk by som tam určite nebol. Ale to nie je všetko, čo dokáže. Prečo si ma ľudia vlastne pamätajú? Nie preto, že sa viem držať riaditok, ale kvôli tomu, čo s nimi dokážem robiť, keď sa ich nedržím. Pre tento moment sa oplatí dať ruky preč od bicykla. Hey, Peter. You remember me? Jaj. Vtedy som si mal nechať radšej ruky na riaditkách.